Navigo umožňuje plánovať vlastnú prácu pomocou plánu typu prací a alokácií. A to v troch kombináciách. Prvá varianta je cez plán typov prací, ktorý rezervuje financie pre výkazy na daný typ práce. Založenie typu práce môžete naplánovať v sekcii peniaze alebo v sekcii VBS. Naplánovaním na jednom mieste sa prepíše aj na druhé. Pri plánovaní typov prací nejde špecifikovať, kto prácu vykoná ani kedy má byť hotová. Predpokladá sa, že sa práca vykoná medzi začiatkom a koncom projektu. Pre prepočet financií na hodiny sa používa priemerný hodinový náklad zamestnanca zo skupín priradených danému typu práce plus režijná sadzba. Pokiaľ má typ nastavenú pevnú nákladovú cenu, nepridáva sa k nej už režijná sadzba. Vidíme, že nám vznikol bledomodrý teplomer s bielym prúhom uprostred. To nám predstavuje naplánovaný typ práce. Druhá varianta je plánovať pomocou alokácie. Plán alokácie vyberá konkrétneho zamestnanca a špecifikuje rozsah dátumov, ktorých sa práca môže uskutočniť. Je potreba definovať názov úlohy a riešiteľa. Môžeme, ale nemusíme definovať, o aký typ práce sa bude jednať. Ďalej je potreba nastaviť plán, buď finančný alebo časový. Vždy sa nám prepočíta na základe nákladovej hodiny zamestnanca plus réžie. Vidíme, že sa nám objavil kapacitný kalendár pracovníka. V pravej časti Naviga definujeme časový rozsah, kedy na úlohe môže začať pracovať a kedy najneskôr musí byť hotová. Pre plánovanie môžeme použiť časové referencie. Alokácie sa môžu založiť ako koncept. Pokiaľ nie sú aktívne, nedá sa na ne vykazovať, nezobrazujú sa riešiteľovi v notifikáciách. Vidíme ďalší teplomer, tentokrát plne bledomodrý, ktorý predstavuje naplánovanú alokáciu. Rovnako sa nám objavil v sekcii peniaze. K dispozícii je možnosť delegovať čas práce na podriadené alebo kolegov. Vidíme, že sa nám vyplnil typ práce na základe alokácie, ktorý delegujeme. Nižšie vidíme štruktúru úkolu. Ak nezmeníme rozsah času, prednastaví sa nám nadradený element, v tomto prípade termíny nastavené pri alokácii. Úlohu vidíme rozdelenú na delegovanú a nedelegovanú časť. Treťou a najsilnejšou možnosťou je kombinácia oboch spôsobov. Napríklad môžete zadať hrubé odhady formou plánov typu prací, neskôr deliť do alokácií. Pri plánovaní postupujte obdobným spôsobom. Na základe kapacitných kalendárov jednotlivých ľudí sa môžeme rozhodnúť, ktorý človek zvládne úlohu dokončiť v požadovanom termíne. Vďaka kombinácii typov prací a alokácií budete mať stále prehľad o celkových nákladoch na vlastnú prácu, aj keď ešte nemáte pridané všetky alokácie. Nikoho tak nenapadne voľné prostriedky použiť, napríklad na subdodávky. Zakladať a editovať typy prací môžete v nastaveniach. Odporúčame na pravidelnej bázi skontrolovať, akú hodnotu máte nastavenú pri jednotlivých typoch prací. Vyhnete sa tak skresleným údajom, ktoré do Naviga vstupujú pri vykazovaní. Naplánované náklady vidíte už z prehľadu projektov. Rýchlym pohľadom vidíte naplánované financie na typoch prací, alokáciách a subdodávkach. Môžeme si zobraziť pohľad na vyťaženosť zamestnancov skrz celú firmu. Zelená farba predstavuje plne naplánovaný deň užívateľa. Modrá znamená, že má šťastie naplánované úkoly na daný deň. Červená nás upozorní, že daný užívateľ nestihne dokončiť úkol v riadnom čase. Môžeme sa pozrieť na detailnejší rozpis jednotlivých úloh, na ktorých zamestnanci pracujú. Pri nastavovaní Naviga môžete v systémových nastaveniach upraviť niektoré možnosti o úlohách. Prajeme vám veľa úspechov pri práci na vašich projektoch.